Milí priatelia, keď Garrett Brown zostrojil prvý Steadicam, bol to začiatok revolučných zmien v práci kameramana. Poďme si teda Steadicam pozrieť trocha bližšie. Ručná kamera prenáša pri snímaní takmer všetky kroky, otrasy, záchvevy či nerovnosti terénu a spôsobuje nepokoj v obraze. V profesionálnej praxi sa na stabilizáciu obrazu najviac presadilo zariadenie s názvom Steadicam. Vynálezca Steadicamu Garrett Brown pracoval ako druhý kameraman na celom rade filmov. Prvý raz použil svoj vynález v roku 1975 pri nakrúcaní filmu Bound for Glory s hlavným kameramanom Haskellom Wexlerom. Za vynález Steadicamu získal v roku 1978 dokonca technického Oscara. Steadicam sa používa na stabilizáciu otrasov pri chôdzi s kamerou, často ho však tvorcovia filmov využívajú aj ako stabilizátor v lietadle, autobuse alebo vlaku. Steadicam pracuje na princípe statickej aj pohybovej, čiže dynamickej rovnováhy vo všetkých priestorových osiach X, Y a Z. Toto zariadenie umožňuje tzv. Angulárnu, teda uhlovú izoláciu kamery. Kamera sa tak stáva celkom nezávislá od chvenia a otrasov kameramana. Pohybová zotrvačnosť kamery je rozložená do umelého ťažiska, do bodu, v ktorom sa pretínajú všetky tri priestorové osy. Tým bodom je tzv. Gimbal. Je to špeciálne ložisko, umožňujúce voľný pohyb vo všetkých troch osiach. Gimbal je zároveň odborný pojem, ktorý zavedieme ako nový odborný výraz a budeme ho v súvislosti so Steadicamom používať. V gimbale môže kameraman kameru ľahko ovládať, lebo má až sem vysunuté svoje ťažisko. Priestorový pohyb, teda vzdialenosť kamery od tela kameramana, dovoľuje kĺbové rameno, zavesené v špeciálne vystúženej veste. To umožňuje kameramanovi niesť značnú hmotnosť kamery takmer bez ťažkostí. Monitorový hľadáčik dovoľuje komponovať obraz a sledovať situáciu pred kamerou. Pred montážou si jednotlivé súčasti Steadicamu podrobne prezrieme. Samotné zariadenie kompletizujeme na pracovnom stojane podľa logických celkov. A toto sú hlavné časti jednoduchej verzie Steadicamu. Kamerová hlava slúži jednak na pripevnenie kamery k Steadicamu, ale aj na presné vyváženie celého zariadenia. Gimbal je kľúčovým konštrukčným prvkom každého Steadicamu. Umožňuje neobmedzený pohyb kamery vo všetkých osiach a zároveň aj jej ľahkú ovládateľnosť. Závažie významne ovplyvňuje ovládateľnosť celého zariadenia. Iba presne vyvážený Steadicam môže dobre plniť funkciu stabilizátora. Vesta slúži na ukotvenie pohyblivého ramena k telu kameramana. Len pomocou vesty môže kameraman ovládať Steadicam. Kĺbové pružinové rameno funguje ako exoskeleton, pričom stále udržuje rovnovážnu polohu kamery v priestore. Rameno svojou pružnosťou odstraňuje kývanie chôdze kameramana, ale aj rôzne náhodné otrasy. Ťah pružín vyvažuje hmotnosť kamery, vytvárajú tzv. Statickú rovnováhu. Kamera, čiže kombinované zariadenie na snímanie a zaznamenávanie obrazu. V niektorých prípadoch môžu kamery fungovať iba ako snímacie jednotky a záznam sa nahráva na inom mieste, napríklad v prenosovom voze.
Postup pri kompletizácii Steadicam nie je zložitý. Poradie krokov je však veľmi dôležité. Ak nie je kamerová hlava namontovaná na gimbale, zmontujeme najprv tieto dve časti. Potom na gimbal uložíme základnú sadu závaží a umiestnime ho na montážny stojan. Pomocou rýchlo upínacej platničky nainštalujeme na gimbal kameru. Platničku posúvame tak, aby sme pri inštalácii zariadenie zároveň nahrubo vyvážili. Pomocou mikrometrických skrutiek na hlave Steadicamu teraz jemne posúvame hornú platňu s kamerou dopredu alebo dozadu. Rovnaký postup opakujeme aj mikrometrickým posúvom doprava a doľava. Tieto korekcie opakujeme dovtedy, kým nedosiahneme rovnovážnu polohu. Takto sme vytvorili statickú rovnováhu, static balance kamery. Dôležitá je však aj dynamická rovnováha, ktorú docielime postupným odoberaním závaží. Kontrolu vyváženia môžeme urobiť na montážnom stojane alebo upnutím do kameramanovej vesty. Kameru vychýlime nabok, aby sa gimbal dostal do vodorovnej polohy, respektíve do uhla 100 až 150 stupňov. Potom gimbal uvoľníme. Pri dobre vyváženom Steadicame by mal návrat kamery do zvislej polohy trvať asi 2,5 až 3 sekundy. Takto nastavená dynamická rovnováha Dynamic Balance zaručuje najlepšie parametre pri vedení kamery. Závažia a vymedzenie správnej dĺžky balančnej tyče majú významný vplyv na dynamickú rovnováhu kamery. Dlhá tyč s ťažkým závažím je pri vedení pohybu tuhšia, neumožňuje rýchlejšie zmeny smeru a obmedzuje obratnosť kameramana. Správne nastavenie poznáme podľa toho, že dobre vyvážená kamera pláva priestorom v rovnakej výške, nestúpa ani neklesá. Kameraman ju môže voľne pustiť a ak je jeho telo v pokoji, kamera sa plavne vznáša takmer bez zmeny smeru a bez pohybu. Keď máme Steadicam vyvážený, môžeme začať nakrúcať. Kompozícia obrazu a vedenie jazdy pomocou tohto stabilizátora je pomerne náročná na koordináciu a vyžaduje si výcvik. Aj skúsení kameramani musia najprv pochopiť výnimočné vlastnosti Steadicamu a osvojiť si novú motoriku pohybu. Pri práci so Steadicamom používajú kameramani v zásade dve techniky chôdze. Prvá predstavuje pohyb kameramana dopredu, pričom aj objektív kamery smeruje dopredu. Druhá technika je náročnejšia. Kameraman síce kráča dopredu, ale objektív kamery má obrátený dozadu. Kamera vlastne cúva, pričom kameraman kráča dopredu a zároveň sleduje obraz na kontrolnom monitore. Každá chôdza so Steadicamom si vyžaduje pomerne ploché a malé kroky. Stabilizácia pomocou pružín funguje spoľahlivo dokonca aj pri behu. Pri jazde kamery je najdôležitejšie správne sa rozbehnúť a pomaly a precízne zastať. Pri rozbehu jazdy je dôležité najprv mať kameru s ramenom pri tele, tesne pred vykročením ju pomalým pohybom posunúť vpred a zároveň za ňou pomaly vykročiť. Steadicam neznáša prudké zmeny smeru a prudké zastavenia. Zotrvačnosť celého systému je značná a pri prudkom zastavení sa nevyhneme nečistotám v kompozícii. Každé stabilizačné zariadenie, ktoré pri nakrúcaní používame, mení dynamiku obyčajnej chôdze na plynulú jazdu. Prudký beh s kamerou sa zmení na plavný let klzákom. Stabilizovaná chôdza a beh s kamerou strácajú na autentickosti a menia sa na hladký let podobný snu. Ak chceme snímať dramatické behy po schodoch a prudké prenasledovanie dvoch figúr, použijeme radšej klasickú ručnú kameru. Ako vidno, Steadicam je pomerne náročné technické zariadenie, ale jeho tvorivé využitie v obrazovom rozprávaní sa stále rozvíja.
Mnohí tvorcovia použitím Steadicamu v neobvyklých tvorivých situáciách umožnili aj rozvoj nových prvkov filmového jazyka.